Ostatní ľudia žujú žuvačku, Chuck Norris žuje titán. MacGyver vie vyrobiť výbušninu z hovna, Chuck Norris vie vyrobiť výbušninu z MacGyvera. Chuck Norris vie z orechov spraviť makovník. Chuck Norris vie recitovať Morho v Brailovom písme po fínsky. Chuck Norris vie rýchlejšie sedieť ako ty bežať. Chuck Norris už čoskoro v normálnej rodinke. Chuck Norris raz navštívil Panenské ostrovy. Odvtedy sa volajú len ostrovy. Chuck Norris sa vie tak rýchlo zobudiť, že sa pristihne, ako ešte spí. Chuck Norris dokáže svojmu nepriateľovi otrhnúť hlavu a hodiť mu ju do ksichtu. Chuck Norris uhádol v lote 8 čísel zo 7. Chuck Norris už čoskoro na Markíze. Niektorí ľudia majú jednu mozgovú hemisféru väčšiu ako druhú. Chuck Norris má väčšie obidve. Raz stál Chuck Norris v mieste dopadu atómovej bomby. Dodnes má trochu opálenejšiu kožu. Chuck Norris je prvý človek, čo porazil v tenise betónovú stenu. Chuck Norris hral ruskú ruletu s plno nabitou zbraňou a vyhral. Chuck Norris nespí, iba čaká. Chuck Norris už čoskoro na Markíze.